Ježiš, daj mi to. Milí poslanci, otváram 36. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 6. Ospravedlnili sa Peter Holubek, Juraj Smolár a Šimon Kadlic. Program zasadnutia: otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov obce, správa o kontrole uznesení za rok 2017, správa o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2017, žiadosť o odkúpenie obecného pozemku, diskusia, záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili zverejneným programom. Ďakujem. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov Máriu Bronkovičovú a Jozefa Baláža. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali v návrhovej komisii? Dávam hlasovať. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Haleša a pána Baláža Branislava. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia zápisnice? Ďakujem. Zápisnicu vyhotoví Mária Zajicová. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 23. mája 2018. Uznesenie číslo 59 je v evidencii. Je to prenájom časti parcely 1667/20. Obecné zastupiteľstvo schválilo prenájom časti parcely vo výmere 63 m štvorcových polovnému združeniu Borský svätý Jur na dobu 20 rokov. Zmluva s polovným združením ešte nie je podpísaná. Uznesenie číslo 71 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo výmenu časti pozemku parcely registra E číslo 1440/14 vo výmere 14 m štvorcových, ktorej vlastníkom je obec Borský svätý Jur, za časť parcely registra C číslo 14083 vo výmere 14 m štvorcových, ktorej vlastníkom je Marta Hrobkovičová. Uznesenie číslo 72 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj časti pozemku parcely registra E číslo 1440/14 vo výmere 6 m štvorcových pani Marte Hrobkovičovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Zmluva s pani Hrobkovičovou bola podpísaná 6.3.2018. Návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 13.3.2018. Uznesenie číslo 81 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo prevod vlastníckého práva k dielu 3 o výmere 24 m štvorcových a dielu 4 o výmere 9 m štvorcových Jozefovi Dojčákovi a Marte Dojčákovej za kúpnu cenu 1,5 eura za meter štvorcový. To znamená za celkovú kúpnu cenu 49,5 eura. Zmluva bola podpísaná 15.5. Návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti bol vložený 21.5.2018. Uznesenie číslo 82 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zriadením vecného bremena na priznanie práva uloženia inžinierskych sietí vo vyznačenom rozsahu
na pozemkoch registra C podľa geometrického plánu číslo 584/2017 z dňa 25.7.2017. Zmluva bola odoslaná na Západoslovenskú energetiku na podpis. Uznesenie číslo 84 z roku 2018 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo polovnému združeniu sumu prenájmu parcely registra C číslo 1667/20 vo výmere 60 metrov štvorcových na dobu 20 rokov vo výške 120 eur za rok. Uznesenie sa viaže k uzneseniu číslo 59 v roku 2017. Zmluva s polovným združením zatiaľ nie je uzatvorená. Uznesenie číslo 88 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo predĺženie žiadosti o dotáciu na projekt s názvom Rekonštrukcia a prístavba hasičskej zbrojnice a zabezpečenie povinného spolufinancovania žiadosti o dotáciu vo výške najmenej 5% celkovej výšky výdavkov. Projekt bol podaný dňa 6.4.2018. Uznesením číslo 90 z roku 2018 bol schválený program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 16.4.2018. Uznesením číslo 91 bola schválená návrhová komisia, ktorej členmi boli magister Branislav Baláš a Peter Haleš. Uznesením číslo 92 z roku 2018 schválenie overovateľov. Obecné zastupiteľstvo schválilo za overovateľov zápisnice poslancov Kadlica a Máriu Hronkovičovu. Uznesenie číslo 94 z roku 2018 je splnené. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedenie správu o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce. Uznesenie číslo 95 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmenu rozpočtu číslo 1 z roku 2018. Uznesenie číslo 96. Obecné zastupiteľstvo schválilo spolufinancovanie projektu s názvom Zberný dvor Horský Svätý Jur vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov 366 380,59 eur, to je v sume vo výške 18 319,03 eur z DPH. Projekt bol podaný 30. apríla 2018. Uznesenie číslo 97 splnené. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jurajovi skonštatovalo, že v prípade žiadosti žiadateľov Rudolfa Vlka a Márie Vlkovej obidvaja bytom Horský Svätý Jur číslo 267 o odkúpenie pozemku parcele registra C číslo 432/2 vo výmere 22 metrov štvorcových išlo v zmysle ustanovenia paragrafu 9 odstavec 8 písmeno E zákona 138 z roku 91 o majetku obci o dôvod hodný osobitného zreteľa, keďže časť tohto pozemku pán Bok využíva na hospodársky účel. Zverejnenie zámeru obce previesť majetok obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol vyvesený od 11.5.2018 do 28.5.2018. Uznesenie číslo 98 splnené. Obecné zastupiteľstvo súhlasilo s umiestnením trafostanice na parcele registrácie číslo 14203 v katastrálnom území Borský Svätý Jur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu v uznesení s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 59 z roku 2017, 71, 72, 81, 82 a 84 z roku 2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom je správa o kontrole uznesení o vyhodnotení plnenia uznesení v roku 2017. Poslanci správu obdržali. Pani kontrolórka vychádzala z prijatých uznesení v roku 2017 a zo zápisníc z roku 2017. Čiže odovzdávam jej slovo. Takže som robila kontrolu uznesení 2015.
2016, teraz 2017, v tej predchádzajúcej správe bolo zo pár zistení, ale teda bolo vidno, že kontrola sa nevinula účinku, lebo určite uznesenia, ak sa videli, sú vyhodnotované, ktoré boli splnené, neboli splnené, zostávali v evidencii, je to tak, je, také prehľadnejšie. Čiže som také zhrnutie, možno teda sú založené v šanovných zápisniciach o uzneseniach sekretariáta a následne pani starostka pripravujú kontrolu uznesenia splnenie. Pozitívne možno hodnotiť tú zápravu pri príjmaní samotného uznesenia aj schválení programu OZ Národnej komisie overovateľov. Prehľadnejšia, presnejšie je videná evidencia kontroly a plnenia uznesenia. Uvádzanie, ako boli predstavené uznesenia naplnené, či prečo boli nesplnené, alebo prečo stávajú v evidencii. A už sa teda nestalo aj 17, že nejaké uznesenie pridobnotné boli vynechané. Akurát na zverejnení v zápisniciach, ako to je taká formálna chyba, tam nie je dátum a podpis, akože je to len zverejnené, ak sa nám to napíšu, ale šanovne to je podpísané. No, vynechávané tie uznesenie, pretože som zistila, že keď som išla rada radou, tak niektoré boli vynechané, takže celkovo bolo v 17. roku schválené 48 uznesení, z obratných návodov je 17, zrušené 4 zamietacie, 1 konštatujúce, 2 sumozácie, 1. Takže ja som spokojná, je to tak lepšie, ako predtým, keď som to kontrolovala, to je všetko. Ďakujem. Dovolím sa navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom svetom Jure berie na vedomie správu o kontrole uznesení za rok 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom programu je správa o hospodárení školy a školských zariadeniach za rok 2017. Túto správu predkladá každoročne pani riaditeľka základnej školy. Materiál bol poslancom preposlaný. Správa obsahuje informácie. Prehľad o školských zariadeniach, počtoch žiakov, zamestnancov, zdroje financovania základnej školy, materskej školy, školského klubu, školskej jedálne. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o hospodárení školy a školských zariadení za rok 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Pán Rudolf Blk s manželkou požiadali o odkúpenie pozemku parcelné číslo 432/2 vo výmere 22 metrov štvorcových, ktorý je využívaný na hospodársky účel. Obecné zastupiteľstvo dňa 16. apríla skonštatovalo, že ide o odkúpenie pozemku v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona 138 z roku 91 o majetku obci. Zámer previesť majetok z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol vyvesený od 11.5.2018 do 28.5.2018. Na dnešnom zasadnutí schválime predaj pozemku, na schválenie ktorého je potrebná trojpetinová väčšina poslancov. Čiže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svetom Jure schvaľuje odpredaj pozemku parcela registra C číslo 432/2 zastavaná plocha a nádvorie vo výmere 22 metrov štvorcových žiadateľom Rudolfovi Blkovi a Márie Blkovej. Obaja bytom Borský svätý Jur číslo 267 za cenu 1,5 eura za meter štvorcový. Predaj nehnuteľnosti je v zmysle zákona 138 z roku 91 v znení neskorších predpisov paragraf 9a odstavec 8 písmeno e. Dôvod hodne osobitného zreteľa spočíva v tom, že časť tohto pozemku pán Vlk využíva na hospodársky účel. Vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by od odkúpy pozemok mal záujem iný záujemca a tento pozemok obec nevyužíva pre svoje potreby. Zároveň poveruje starostu obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dovolím
musí vás oboznámiť so žiadosťou Luboša Valeju, bytom Borský svetlý číslo 141. Vec schválenie vyčistenia studne dobrovoľným hasičským zborom obce žiadosť. Týmto žiadam poslancov obecného zastupiteľstva obce Borský svätý Juh o schválenie technického výjazdu dobrovoľného hasičského zboru obce na vyčistenie mojej studne na adrese Borský svätý Juh číslo 141. Uvedená studňa sa rokmi používania zaniesla pieskom a momentálne neslúži svojmu pôvodnému účelu. Je v nej minimálne množstvo vody na riadne čerpanie. Studňu by som chcel vyčistiť začiatkom mesiaca jún 2018 po dohode s členmi hasičského zboru. Vzniknuté náklady na pohonné hmoty uhradím stanovenej výške. Uvedenú žiadosť žiadam predložiť poslancom na najbližšie rokovanie obecného zastupiteľstva po doručení tejto žiadosti. Základné vybavenie mojej žiadosti vám vopred ďakujem. Môj názor a aj názor riaditeľa okresného hasičského záchranného zboru inžiniera Urbanisa je, že na vyčistenie studne sú firmy, ktoré sa touto činnosťou zaoberajú, zodpovedajú za priebeh čistenia a majú techniku, ktorú obec nemá. Ide tu o nebezpečnú činnosť a hľadiska zodpovednosti aj o možné kontaminovanie. Úrad vlády Slovenskej republiky nám poslal informáciu, v ktorej odporúča nami predložený projekt žiadosti o poskytnutie dotácie na ďalší schvaľovací proces. Ide o futbalovo-volejbalové ihrisko v Dvorskom Svetom Jure. Je to výstavba multifunkčného ihriska s umelým trávnikom a mantinelmi. Pri príprave rozpočtu musím ešte doplniť rozpočet a pri príprave rozpočtu platia nasledovné pravidlá. Nie je prípustné doplniť štrukturovaný rozpočet o výdavkovú položku. Nie je prípustné doplniť štrukturovaný rozpočet o výdavkovú položku, ktorá komisiou nebola schválená. Nie je prípustné prekročiť výšku výdavkovej položky v uvedenej štrukturovanej rozpočte projektu a výšku výdavkov položky upravenej komisiou. Je prípustné znížiť výšku vybranej schválenej výdavkovej položky alebo vypustiť výdavkovú položku. Pri spolufinancovaní je potrebné uvádzať konkrétnu výdavkovú položku, konkretizovať účel použitia. Výška dotácie je 35 000 eur a výška spolufinancovania 28 836 eur. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky ako sprostredkovateľský orgán pre operačný program Kvalita životného prostredia vyhlásilo výzvu na prekladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na budovanie systémov, vyhodnocovanie rizik a včasného varovania a pripravenosti na zvládanie mimoriadnych udalostí ovplyvnených zmenou klímy. Toto by bolo možné, samozrejme po presondovaní tejto žiadosti, vybudovať aj nový bezdrôtový rozhlas na osade Húšky a možno aj zrekonštruovať miestny rozhlas tuto v dedine. Zistím všetky možnosti a na pracovnej poradí dňa 26. budem informovať. V mesiaci apríl som vybudovala stavebné povolenie na zberný dvor a termín odovzdania bol 5.4. 22.4. bola hodová zábava. 5.5. jednota dôchodcov Slovenska robili svetojurskú zabíjačku a v Šaštine bola hasičov. 6.5. sme si uctili svätého Floriána, patrona hasičov, účasťou na svätej omši. 12.5. boli programované slávnosti, od 11. hodiny boli vystúpenia detských súborov pri kultúrnom dome a od 20. hodiny bola zábava za účasti publikantov. 13.5. v kinosále bol deň matiek, kde vystupovali deti z materskej školy, základnej školy, cymbalová muzika Juránečka, klientky domova sociálnej starostlivosti a nakoniec zaspievala aj Laura Viteková. V mesiaci máji sme kosili dedinu, cintorín i obidve osady. 21.5. sme vyasfaltovali výtoky. Od 11.5. do 21.5. sme mali všetky doklady na audite. S výsledkom auditorskej správy vás oboznámim na zasadnutí obecného zastupiteľstva 27.6.
23.5. a 24.5. bolo rokovanie 29. snemu z MOST za účasti takmer 800 primátorov a starostov, ako aj početných hostí, medzi ktorými nechýbali ani najvyšší ústavní činitelia. Súčasťou snemu bolo aj vyhlásenie výsledkov súťaže Oscar Bezbarie 2017. 2.6. bol deň detí pri kultúrnom dome. 17.6. organizuje mikroregión Šaštínsko kultúrne slávnosti na Gazárke. Toho času už robíme prípravy nad Jurským parkom. Požiadali sme okresné oddelenie policajného zboru a okresný úrad odbor dopravy o vyjadrenie k zvláštnemu užívaniu ciest. Počas mesiacov apríl a máj sme robili revízie elektriny a hromozvodov, ktorým končila platnosť. Boli to kultúrny dom, dom smutku, fontána, obecný úrad a rozvádzače verejného osvetlenia. V chatovej vlasti sme zrezali suché stromy, ktoré mohli spôsobiť poškodenie majetku. 11.5. sme sa v Moravskom Svetom Jáne stretli so zástupcami občianskeho združenia Priatelia zeme ohľadom kompostovania. Obidve obce po analýze v odpadovom hospodárstve pristúpia k riešeniu znížiť množstvo komunálneho odpadu, zabezpečením kompostérov pre občanov a zriadenie malej kompostárne, ktorá nie je až tak legislatívne náročná. 26. bude stretnutie poslancov so spracovateľom územného plánu, nakoľko inžinier Pámoči z Bratislavy, prosím aj o vyjadrenie k hodine. Má niekto problém stretnúť sa o 17. hodine? 26. to je streda. 17. hodina. Kto prítomný, máte nejaký problém s tým? Asi nie. Spýtam sa aj neprítomných poslancov na ich možnosti. Dám čas vedieť. 6. júna bola začatá kontrola uskutočňovania civilného núdzového plánovania v zmysle paragrafu 10 zákona číslo 387 z roku 2002 o riadení štátu v krízových situáciách mimo času vojny a vojnového stavu. Kontrola bude zameraná na plnenie úloh na úseku krízového riadenia civilnej ochrany obyvateľstva a hospodárskej mobilizácie. Nasledujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva bude 27.6. Týmto by sme vyčerpali dnešný program a otváram diskusiu. Nech sa páči. My sme mali predložiť sumu na opravu alebo rekonštrukciu tej spojovačky. Myslím, že to bolo spravené, teda určili sme, že je to 23 000, dostaneme tie peniaze. Na budúcom zasadnutí bude zmena rozpočtu číslo 2, čiže sa v tejto problematike vyjadrí finančno-rozpočtová komisia, pretože budeme musieť robiť aj zmeny v oblasti miest, inžinierských sietí, spojovacej hodby a ešte jedna vec, minimálne 4 veci nám tam vyskočili. Na tom, čo sme hovorili, už skorej 10 000 na malom presunutí, ale sme doložili ten rozdiel. To sme sa predsa dohodli na finančnej komisii, my to potrebujeme začať robiť toto. A to je nutné robiť. Takže ja neviem, o čom budeme tu nám debatovať zase. To je veľmi jasná záležitosť. Mali sme predložiť, koľko to bude stáť. Dali sme urobiť rozpočet, tak a už sme to zdávno ohlásili. Toto bola podmienka, ktorú sme mali spraviť. Áno, vy ste predložili ako sumu, ktorá to bude stáť. Mohli ste rozpočet, aj celý rozpočet predložiť. Dobre, ja som hovoril. Pani, povedali ste, že sumu treba, aj Maja mi povedala, že my tie peniaze prepošle, len treba sumu, ktorú na to proste vyčleniť a preposlať, tak som vám oznámila sumu. Áno. To je samozrejme urobený, tak ja neviem. Ale zmenu rozpočtu musíme urobiť. No, ďakujem, ďalej. Zastupiteľstvo žiadosť, územný plán, pripomienku. Áno. A dodnes som nedostala žiadnu odpoveď, to je od 11. januára.
nedošla mi žiadna odpoveď, tak chcela by som vedieť teda, jak to vlastne je, lebo prihlásil sa mi jeden kupec, či vôbec môžem s tým počítať, že teda môžu sa tam tie domy stavať, alebo jak to, lebo on mi povedal, že musí mať ako na papieri, že sa tam môže začať buď to výstavky, alebo to. Neviem, či ste ma tam vôbec zahrnuli, keď som si dala žiadosti. Samozrejme, všetky žiadosti, tak ako bolo na internetovej stránke oznámené, všetky žiadosti do 5. februára, ktoré boli pozbierané, došli žiadosti aj po tomto termíne, som odovzdala aj poslancom a aj spracovateľovi územného plánu. Poslanci sme sa stretli, sme si odrejnili ešte niektoré veci, teraz sa poslanci toho 26. na budúcu stredu stretnú so spracovateľom územného plánu a potom záleží len na tom, ako bude územný plán spracovaný, čiže musí sa urobiť zadanie územného plánu. Aha, takže. A takže áno, to, viete čo, ako som už informovala minule, som vám hovorila, že to je dlhodobejší proces. Čiže v prvom rade musí byť schválené zadanie. A tým pádom, že je tam dosť žiadosti, tak obecné zastupiteľstvo sa musí s týmto riadne oboznámiť, pretože tento dokument je veľmi dôležitý dokument aj pre budúce roky. Takže je to v tom, pani Úrova, nebojte sa, je to v tom. Každá, však poslanci môžu povedať, že všetko sme preskenovali po zlepení. Dobre, lebo sú napríklad, čo som sa dozvedela, či sú to klebety, alebo či to skratka tak, že ide sa stavať napríklad aj oproti futbalovému ihrisku, či o tom viete niečo? Áno, samozrejme, lebo takisto tam boli dané žiadosti. Áno, takže je to bolo dosť, ale ja som sa už, ja už vlastne o toto bojujem viac ako 3 roky. To si tam nedáte, že teda akorát teraz som dala tú žiadosť. Len podstatné je na výstavbu, je podstatné mať schválený územný plán. A čiže vy ste vlastne minulý rok až po februári mali tieto pozemky schválené, takisto aj ako ostatní občania. Dobre, roka budeme teda čakať. Hej. A ten váš potenciálny kupec, ako on potrebuje, keď to chce na výstavu, tak potrebuje mať schválený územný plán. Lebo bez toho nikto mu žiadnu záruku nedá. Takže to je preto hovorím, že to je veľmi dôležitý dokument. Takže nič sa tam teraz nemôže robiť. Ne, teraz ne. Stavebného charakteru nie. Nie, ani elektrika, ani nič. Nie, nie. Čo sa týka stavebného charakteru nie. No dobre, tak ja žijem. Prosím. Môžeme, nech sa páči. Pani starostka, ja by som sa chcela opýtať, či pán Polek zaplatil už celú štvrtú spredieho pozemku. Lebo zistila som na faktúre, že to zaplatila obec nakoniec, či ste ju poslali výzvu, alebo už to zaplatili. To bola suma 36. Mne sa zdá, že to zaplatil, ale teraz máme jednu situáciu. A ešte sa chcem opýtať na predtým zastupiteľstve sa pán Holubek pýtal na počet radiátorov vymenených, povedal 38. Vy ste povedali, že bolo to 36, ale vyfakturovaných je 39. Tak sa chcem opýtať, prečo taká nezrovnalosť. Môže 38, vyže 36 a ja som pozerala faktúry a opalka má 39 fakturovaní. Tak 3 radiátory to podnie sú. Jeden radiátor viem, že nie je určite vymenený, ten je len zakúpený, ale tento počet vám presne neviem povedať, takže môžeme ich spolupráta. Lebo už keď to je standard, už by to malo byť jasné. No, no, ale ja vám... Môžem sa pýtal, že 38 a vyže nie 36. Keď vidím, že fakturoval 39, tak tie radiátory potom nie... Ja si nepamätám, že by sa pán Holubek pýtal konkrétne, ja som tu informovala. Aj sa pýtal na svojho štrosku, či máte na tých 36 radiátorov aj doklad. Víš, že áno, ukážem vám, ani ten ešte nevidel, povedal. Že ho ešte nevidel, tak preto sa pýtam. Radiátor nám zrátam, to není problém, ale presne vám teraz ja to skutočne... Tak zrátať, ale je to záležitosť minulého roku. Ale čiže oni to musia niekedy... Áno, boli to plechové radiátore, všetky plechové radiátore boli vymenené, okrem mojej kancelárii, tam určite nebol vymenený, ten je len kúpený. Ide o počet.
Vážení poslanci, ak nikto už nemá nikto diskusie, áno, nech sa páči. Zdravím, prosím vás, na poslednom zastupiteľstve sa riešil terárium teoretične pre športové skupiny, ktoré tam nedokážu chodiť veľmi pravidelne. A chcel by som spýtať, aký je ten výsledný verdikt, ktorý bol podaný, že aj ďalšie zastupiteľstvo sa rozhodlo. Tak zatiaľ zákonná škola ešte nepredložila návrh, takže zatiaľ sa postupuje podľa toho, ako je schválená hodinová sadba tých 5 eur. Ďakujem. Takže končím dnešné rokovanie, ďakujem vám za účasť. Prajem vám všetkým príjemný podvečer.